Priatelia, vítajte v podcaste Vytvárame bohatstvo. Dnes tu mám Šimona Šicka. Ahoj, čaute. Ahoj Šimon, ďakujem za to, že si prišiel. Šimon je podnikateľ roka 2018, vyhral aj manažer roka, už neviem ktorý, Diamanty, čo je vlastne dosť prestížne, aby som povedal asi súťaž tvrdých KPI, to teraz mudrujem, lebo mi to pred chvíľou povedal. Čiže vyhral Diamanty. Pozerám, že ale na prstenoch ich nemáš. Áno. Tak to by som musel vyhrať nejaký titul v NBA, aby som mal také diamantové prstene. Tak. A výšku na to máš, že si vyšší než ja, tak by si mohol. No paradoxne medzi kamarátmi mám prezývku Hobbit, keďže mám teda vyšších kamarátov. Ešte? Mám 1,85 m, takže neviem, koľko musí mať človek, aby nebol Hobbit. No. Tak. Šimon, poďme také veci rozoberať, že inšpiratívne témy. Začneme tým, že ty ako podnikateľ roka a vôbec ako človek, ktorý je na čele alebo spolu podielal sa na tvorení a vytvorili ste so svojimi partnermi až 50 miliónovú firmu. Čisto slovensky, že? Áno. Po slovensky ste to vytvorili? Áno, po slovensky, hej. S tým, že pôsobíte samozrejme aj v zahraničí. Je tá cieľová skupina, je to v oblasti gaming, čiže hry na mobiloch, free verzie a keď si chcú ľudia, tak si doplatia a tak ďalej. Volá sa to free to play. Free to play, vidíš. Nepoužívam to, ale moje dcery už začali, takže musím dávať bacha na peňaženku. Musím povedať, že tvoje dcery nie sú naša cieľovka. My targetujeme hlavne ľudí nad 35 rokov, čo teda ako sa veľa ľudí diví, ale väčšina našich hráčov a hráčiek sú nad 35. Takže tam už spadám, sakra. Už som 8 rokov, musíte ma uloviť nejakým spôsobom. Alebo teraz si to očakujem, že čo máte. Zistíme. Dobre. Ale predtým, než pôjdeme tam, že čo máte nové, čo ste vytvorili a tak ďalej, tak mohol by si sa s nami podeliť o tom, že kedy si vôbec začal uvažovať o tom, že ideš podnikať, hej? A teraz začal si v nejakom veku, čo sa tam dialo a keď nám môžeš popísať cestu, že nejaké hlavné milníky, že sakra, padol som, sorry za výraz, na hubu, dostal som na držku a musel som sa z toho pozviechať a že čo bolo to kľúčové v tom danom momente, že ťa to postavilo na nohy, že si zostal pevný, silný a potiahli ste to hore ďalej. Dobre, veľmi komplexná otázka, tak long story short. Myslím si, že podnikateľom sa asi človek narodí. Mindset, ktorý, alebo tie, nazvime to atribúty, ktoré si ja vážim, jeden z nich je ako keby sloboda, možnosť sa slobodne rozhodovať alebo rozhodovať o niečom. A vlastne po revolúcii ja som vlastne vnímal slobodu ako jednu z najdôležitejších proste výdobytkov, teda revolúcia a príležitostí, takže to je jedna vec. Druhá vec je, že vždycky som nejakým spôsobom vytváral veci kreatívne. Ja som vyštudovaný architekt, ale už aj predtým som sa venoval onlineu a rôznym 3D softvérom a bavilo ma vytvárať niečo. A samozrejme od malička som bol hráč počítačových hier, takže som mal k tomu vzťah. No a musím povedať, že dlho som bol taký, nazvime to, freelancer a keď bola možnosť, a tá možnosť prišla potom, čo som bol vlastne prepustený z jedného herného štúdia, do ktorého som sa dostal ako architekt, ktorý navrhoval vlastne ten virtuálny svet, tak som spolu s ďalšími 3 spoločníkmi založil firmu. Tí spoločníci sú Lucia Šicková, má manželka Marian Friedrich a Filip Fischer. Z toho Lucia a Filip už odišli ako keby z tej shareholderskej roviny. A čo chcem povedať, že ja som nikdy nebol individuálny hráč. Moje skilly nie sú také, nie som žiadny genius, nie som človek, ktorý by teraz vedel urobiť všetko.
ale čomu som asi v živote rozumel, že podnikanie je o tom, že nájdeš komplementárnych ľudí, ktorí viac menej prinesú do tej firmy alebo do toho vášho projektu nejaké, nazvime to, hodnoty, ktoré ty nevieš vytvoriť, ale sú potrebné pre ten biznis. No. Takže to bolo v 2007, sme založili firmu a potom ten príbeh je celkom známy, ale tak sme mali jednu investíciu, druhú a nepodarilo sa nám to ako keby zlomiť a dostať sa do čiernych čísel, ale ten príbeh je taký zaujímavý, že my sme mali, myslím, že na 3 mesiace ešte nejaký runway financií a vtedy sa to zlomilo tým, že sme išli ako keby na Facebook. Našli sme si platformu, kde sme vedeli nielen vytvárať tie hry, ale ako keby aj distribuovať sami a to nám podľa mňa zachránilo kožu a odtedy vlastne Pixel považujem ako za úspešnú firmu. Čiže 2007 ste založili a 2010 sa to zlomilo. To, čo ste dostali, že posledné 3 mesiace ste mali peniaze aj na posledné 3 mesiace a 2010 sa to zlomilo. Čiže, tak, áno. A to je celkom dobrý nábeh, akože 3 roky na to, že sa to zlomilo a potom čo to znamená, že v 2010 ste ešte trpli, že sakra práce. Ja ti poviem, čo to znamená. A potom, ja som na milión, na 3? Nie, ja som behal po firme. Ja neviem, kedy sme zarobili prvý milión, lebo ma to ani nezaujímalo. Mňa zaujímal break even, to znamená, že kedy sa dostaneme, vyhrabeme z toho. A musím povedať, že ja som nikdy nebol drivovaný úplne akože nejakými sumami. Vždycky som chcel prežiť a dlhodobo ako keby nejakým spôsobom fungovať. Takže my sme, možno, že je to taký pejoratívny názov, ale ja Pixel považujem za taký cockroach, teda šváb firmu, ktorá proste prežije a viac menej, myslím, že spĺňa tie predpoklady podnikania. Podnikanie je o tom, aby ste vytvárali nejaký plus a aby ten plus vás uživil, aby ste to eventuálne nejako naškalovali a aby ste rástli. To sa mi ľúbi ináč tá filozofia teraz. Je úplne iná, než som doteraz počul, že byť švábom, aby som dlhodobo prežil, neviem, ale možno, vytvárať niečo hodnotné pre tých ľudí, pre tú cieľovú skupinu. Možno, že je to arogantné, ale teda ja si myslím, že ja si do hrobu nič nezoberiem, takže myslím, že Alexandra Veľkého tak pochovali, že mu trčali ruky vlastne z tej trúhly alebo v čom to niesli, aby bolo vidno, že si tam naozaj nič nenesie. A podľa mňa celý ten život je o nejakom procese a nejakom pocite z toho, či môžeš niečo vytvárať. A myslím, že Mark Zuckerberg to povedal u Lexa Friedmana, to je taký podcast, ktorý ja počúvam. Lex Friedman je, myslím, že doktorát na MIT. A on sa ho spýtal, čo je zmyslom života. A Zuckerberg povedal, že vytvoriť z ničoho niečo, pokiaľ to niečo je zmysluplné. No a pre mňa toto asi dáva zmysel a hry. Musím povedať, že hry na Slovensku sú trošku... Slovičko hrať sa symbolizuje plýtvanie času, si myslím, že zase sa hráš. Ale myslím si, že pri tom celom sa dá veľa naučiť a hry vám vedia aj veľa dať. Takže ja sa na to nepozerám úplne čierno-bielo. Ja keď som mal ešte do asi 19-20 rokov, tak som sa v kuse hrával. Ja som sa hrával, ale niekde asi okolo 14 rokov, 15 by sme mali úplne vo Vranove na Toplov prvý aj PCčko, medzi prvými teda, nie úplne prvý, hej, to neviem posúdiť, nepoznal som každého. ale ja som hrával strategické hry, neviem prečo, mňa to fascinovalo a vždy som mal pri počítači anglický slovník. Jasné. Takže ja som hrával strategické hry, civilizáciu, Tycoon. Moja prvá anglická veta, ktorú som sa naučil, bola All enemy forces on the island have been destroyed. Takže tak, ja tiež som sa hrával a doteraz sa hrávam strategické hry. Tým, že podľa mňa mám také nejaké ADHD, tak pre mňa čím väčší challenge nejakom, či už v podnikaní, či už v živote, či už v hre, tak tým viacej a rýchlejšie sa dostávam do nejakého flow. Takže ja hrám šach, hrám civilizáciu,
hrám všetky série Total War. A Civilizácia je stále ešte taká nová? Civilizácia je teraz 6 Fakt? a urobili jednak jednej na iPady, takže vlastne máš plnú verziu na iPade a zober si to do lietadla, alebo keď, neviem, sa ti práve nechce pracovať, tak to nosím so sebou. Mne sa stále chce pracovať, to je problém a nemám čas na tie hry, ale akože teraz si ma zaujal tou Civilizáciou, dobre. Berem si to ako poznámočku niekde tak. 2007 zakladáte firmu. Čo sa dialo v tebe predtým? Že kde sa to zrodilo, že ideš podnikať? Na strednej? Na výške? Neviem. Ja som vždycky miloval zodpovednosť. Vždycky som v hlave mal tisíce stratégií. Ja hovorím, že mám v hlave otvorených 30 tabov vždy. Takže mi to prišlo také prirodzené a keď som rozmýšľal nad tým, že čo je... Ja podnikateľa považujem, aj keď na Slovensku je to podľa mňa nejaká nadávka alebo nejaká pejoratívna, stále podnikateľ, spájené rôzne kontraverzný podnikateľ a podobne. Ide to z minulosti. Tak pre mňa ľudia, ktorí vytvoria pracovné pozície z ničoho, mi prídu ako, si myslím, že tie elity, ospravedlňujem sa, ale tak to vnímam ja. Ja sa pridám na tvoju stranu. Myslím si, že to je dosť pejoratívne vnímané a naopak podnikatelia, čo vytvárajú pracovné príležitosti ako ty, ako aj iní podnikatelia, tak dostávajú prívlasky namiesto toho, že by ľudia si vážili a vnímali, že čo vlastne všetko robia a čo všetko podstupujú. Ale to je super, lebo mňa to motivuje, že ja nemám problém s tým, že kto si čo myslí. Pokiaľ verím v správnosť mojich cieľov a nejakú svoju integritu, tak si myslím, že na konci dlhodobo človek nejakým prístupom vie presvedčiť. Aj keď v dnešnej dobe hoaxov, kedy v podstate deepfake alebo čokoľvek vedia na teba vymysleť, ťažko sa s tým podľa mňa handluje. Ale no tak je, my hovoríme vo firme, že taký je futbal. No, tak to musíme hrať. No. Čiže už si to mal vždy, 30 tabov otvorených si už na strednej škole, možno na vysokej škole mal. Áno, ešte na strednej škole si pamätám, že som organizoval kamošov, keď sme sa chceli hrať, alebo čo, takže ako keby to nejako vo mne bolo prirodzené. OK. A povedz trošku, buď taký zraniteľný a povedz nám o nejakých, že fakt úskaliach. Tam si povedal jedno, že 3 mesiace ste mali cash a už potom by bolo asi veľmi zle. To muselo byť stresujúce? No, úskalia sú, áno, že a to vlastne myslím, že nejaká jedna z manželiek Elona Muska povedala, že vlastne títo high performance ľudia, čo sú na vrchole, musia vedieť prehryznúť a zniesť extrémne akože stres, zodpovednosť za iných. U mňa celá táto epizóda mala za následok to, že som si nadobaril zdravotné problémy psychické aj fyzické. Myslím si, že dokonca som ich šeroval alebo zdieľal v takej knižke, že Nevyhorený, čo vlastne Forbes robil a som mal panickú poruchu niekoľko rokov, veľmi ťažkú. Takže ono v podstate sa ten hromozvod alebo to ťažké obdobie alebo to, čo prežívaš, niekde musí sa akože vyventilovať nejakým spôsobom. A to bolo vtedy v tom roku, tak 2010? Tak 2010, 2011, 2012, no áno. Takže už to je hodne času za nami, nejakých 11-12 rokov. Čiže je teraz v pohode sa o tom baviť a tak ďalej. Áno. Panická porucha, keď si to akože zažíval a mal, čo si mám pod tým predstaviť, alebo môžeme predstaviť? Panická porucha je, aspoň pre mňa, ja teda na nejaké peklo neverím, ale tak asi peklo na zemi v zmysle toho, že tvoja hlava si vyfabuluje nejaký strach z niečoho a myslím, že u mňa to bolo také, že ten strach bol taký, že mi vlasy dúbkom stávali, nemohol som spávať a vlastne a všetky také tie príznaky, čo sa stres, úzkosť, vysoké tachykardia, tak to som všetko ako keby mal. Čo by som asi zmenil, a ja som za to vďačný, že som si tým prešiel, lebo mi to proste upratalo mi to naozaj nejaký rebríček hodnot a trošku to so mnou zalomcovalo a proste
začal som sa venovať aj svojmu zdraviu, aj fyzickému, aj psychickému, tak jedinú vec, ktorú by som zmenil, že by som asi vyhľadal nejakú odbornú pomoc. Musím povedať, že som to zvládol sám za pomoci Lucie, za čo ja veľmi pekne ďakujem. Takže to by som asi zmenil. A odporúčam to každému, ak to niekto má. Myslím si, že ten psychológ vám extrémne pomôže, lebo podľa mňa vie rôzne triky a tak, ako s tým handlovať. Nasmerovať a podobne. No jasne. Zvládnuť aj po tej mentálnej, psychickej stránke. Áno, no pozri, keď si myslíš, že prvý ten nátak som mal taký, že mi volali sanitku a ja som si myslel, že akože this is it, že teda akože, že mám ešte tak minútu života, ale nakoniec sa to teda neukázalo a dostal som diazepam a zrazu mi bolo dobre, takže tak. Wow. No. Takže toto je akože brutálne. Čo by si povedal, že ti v tom čase pomohlo sa cez to dostať, okrem manželky Ľudská, pozdravujeme ťa, neviem, ktorá kamera berie. Čau. Že čo bolo to, čo ti posunilo to zdravie po mentálnej, duševnej aj fyzickej stránke? Čo by si odporúčal ľuďom? Ja som začal tým, že som to ridikuloval, teda zosmiešnil. To znamená, že keď som dostal ten atak, tak som sa začal usmievať na tom a proste v podstate ten switch, že o nič nejde. Fakt? Že to je, že len tu. Ak sa toto ľuďom podarí, lebo netvrdím, že všetkým sa to podarí, že tak, lebo ten pocit je naozaj nepríjemný, tak týmto sa to začalo zlepšovať. No a ja som vlastne bol ťažký reumatik a tak v podstate ja som bral aj lieky a postupne ako keby som si dával dokopy puzzle, lebo podľa mňa tie príčiny nie sú len nejaká jedna, ale to je podľa mňa strašne veľa vecí, ktoré sa spoja. Tak som si hovoril, že no dobre, tak tento liek asi by som už nemal jesť, som si prečítal všetky tie vedľajšie účinky a hovorím si, no a začal som sa zaoberať akože svojim zdravím, takže to zdravie je spánok, pohyb a strava. Dobre, toto je významná udalosť v tvojom živote, čiže to bolo rok 2011. Tak chcel si šokujúce informácie. tak som ti to povedal. Toto som ale ja nepovedal, že šokujúce. Ale dobre to bolo. Chcem ešte povedať, že ja samozrejme ďakujem za tvoju otvorenosť. Ja nie som výnimočný, keď sa rozprávam s podnikateľmi, ktorí sa vypracovali z nuly niekam, tak každý má ten príbeh šialený, viac menej. Vždycky to je nejako ináč modifikované, ale není to výnimočné. Vieš čo, je to, ono to nemusí byť ani výnimočné podľa mňa. Podľa mňa tieto debatky, čo máme, tak to sú o tom, že inšpirujme ľudí, ktorí si prechádzajú možno práve teraz tým istým, že kokos naučte nemám nič, ešte mám aj dlhy. Do toho mám panické ataky, ako mám fungovať, keď v noci nespím, keď ráno musím ísť a ešte prídem k ľuďom a tu môžeme premostiť. A teraz ty v tom stave, keď si bol týchto zdravotných, ty si musel ísť vonku, musel si zase produkovať, robiť a dostával si sa do styku s tými ľuďmi. Dnes koľko zamestnávate? 300 ľudí? Cez 300? 300 sme mali a teraz sme trošku, vlastne sme mali ťažší rok, tak sme redukovali. No. No a ty v tom období, keď takto, ako si to zvládal vôbec aj tú komunikáciu na ľudí? Že povedali ti, Šimona teraz nepúšťajte do miestnosti, alebo si tam išiel a pomáhal si? Alebo ti pomáhali oni? Nie, nikto nevedel, okrem teda Lucie a ja som sa za to samozrejme aj hanbil. Nebola to vtedy taká téma a tak som si hovoril, že je mojou povinnosťou to prekonať. Čo chcem len povedať, že mňa podľa mňa zachránila veľmi silná vízia, že ja vždycky viem, že čo chcem. A keď ľudia nemajú víziu a idú z bodu 0 do bodu -1 alebo 0, tak si myslím, že vtedy je to extra. A ani nemám na to odpoveď, že čo by som ja vtedy robil. Ale ja som vedel, že kam idem a čo chcem v tom podnikaní aj v živote. Takže toto, a keď som sa tam približoval, tak toto mi ako keby pomáhalo. Takže to je jedna vec, ktorú som chcel k tomuto dodať. A ty si sa teraz pýtal... Ja si dekodujem všetko, lebo toto sú brutálne veci, že človek má mentálne, psychické v podstate problémy. Vízia
vidina toho lepšieho zajtražka, plus tie výsledky si tam mal. A ideš teraz k tým ľuďom na dennodennej báze, že ako si to zvládali. No a jasne, to som chcel povedať, že ja som mal prezývku vo firme, že Neuron. Filip mal telefón, lebo mu sa nikdy nedalo dovolať. Marian mal Elektrón, lebo podobný, teda človek s tým istým menom má nejaký Elektrón SRO a Orosora, tak hovoríme Elektrón. A mňa volali Neuron, lebo ja som v podstate dosť ťažko znášal ako keby niektoré situácie a zbytočne som ich podľa mňa riešil spôsobom takým talianským. Kvôli ktorému som teda dostal tú prezývku. Takým talianským. Áno. Super. Ale ľudia v podstate boli v pohode vždy pri vás, zvládol si to, takže... Podľa mňa ani neboli, ale niekedy boli, niekedy neboli. Ja keď ako nad tým rozmýšľam, tak možno ani netuším, koľka tým ľuďom som možno nejakým spôsobom nie zámerne, ale ublížil. Takže nechcem mať takéto vyhlásenia, že boli všetci s tým OK. Jasne. A snáď možno povedzme, že aký princíp si ty alebo vaša firma aplikovali, ako vy ako vedenie, C-level, čiže tí hlavní 4, ktorí ste boli, že aké princípy ste uplatňovali, že pri ľuďoch, že vám to fungovalo, hej, že išlo to. My sme sa nikdy neschovávali, vieš, keď máš nejakú armádu a teraz máš tých generálov tam vzadu a taktizujú a pošlú tých pešiakov. Tak my sme boli skôr taký ten pán prstenov princíp, že všetci 4 sme cválali vpredu pred tou armádou našich ľudí a nikdy sme sa na nej nesnažili prenášať nejaké problémy, ktoré sa ich netýkali. Napríklad to, že sme mali peniaze iba na 3 mesiace, nevedeli. My sme im to proste odfiltrovali. Nechceli sme, aby oni to riešili. My sme boli vďační za to, že čo robia a sme si povedali, že kde je tá hranica, kde chceme tie informácie alebo problémy prenášať na tých ľudí. Takže si myslím, že z hľadiska toho vodcovstva sme boli takí skôr tí, čo sú ako keby vpredu a snažia sa rozrážať dvere, presne jasné, tak. ukazovať smer a znášať zodpovednosť aj za 3 mesiace. Jasné. OK. OK, či to sú ľudia. Ešte k ľuďom, lebo len do vysvetlenia možno pre teba a pre niektorých divákov, ktorí to počúvajú alebo vidia prvýkrát, tak vytvárame bohatstvo. Ja tu rozvíjam, sa snažím inšpirovať ľudí cez také hlavné témy. 4 vnútorné bohatstva, 1 vonkajšie. 4 vnútorné sú najprv zdravie. Keď si zdravý, tak môžeš si nastaviť mindset. Potom ľudia, vzťahy a duša. Čiže také duševné témy. Harmónia a takéto veci. Vyladenie vnútorné. A potom vonkajšie je majetok. Čiže peniaze, investície, podnikanie a tak ďalej. Čiže ľudia ako vzťahy, toto je pre mňa, myslím, že jedna z brutálne najdôležitejších tém v živote. Jasné, že niekedy ideme životom a pokazíme niečo, hej, musíme napravovať. Aký je tvoj pohľad ale teraz v rámci biznisu a v rámci toho, keď je tu mladý podnikateľ, začína, povedzme, má maličkú firmu, aký je tvoj pohľad na to, že na prepájanie a na networking? Myslím, že Aldous Huxley to povedal. Ja mám také 2, nazvime to frázy, ktoré mám stále v hlave. Jedným z nich je Norman Foster. Jediná istota je zmena. To znamená, že všetko bude inak. Takže v tom čase. A druhý je Aldous Huxley, ktorý vlastne na konci života, myslím, že povedal, že jediné, na čo prišiel, je to, že by ľudia k sebe mali byť láskavejší. A ja som nikdy neoddeloval podnikanie a život. Myslím, že k našim ľuďom sme sa vždy snažili chovať férovo. Verím v to, že ako keby transparentnosť aj s našimi číslami potom podporuje férovosť. To znamená, že keď si transparentný, tak na konci dňa musíš sa snažiť o tú férovosť, lebo aj tak to všetci vidia. A ja nesom rád, keď sa medzi nami a niektorými top ľuďmi roztvárajú nejaké finančné roznice, takže my sme vyriešili aj ESOP, takže
vnímam to tak, že není sú to len slova, ale aj ako činy a ja keď dostanem otázku od hoci koho, tak sa snažím vždy úprimne odpovedať. Ja každému hovorím, že ja nikdy nehrám poker a keď chceme hrať poker, tak si môžeme zahrať a možno vyhrám, možno prehrám, ale ja sa snažím hrať s ľuďmi šach. Že otvorená partia, toto sú moje figurky, takto stoja, toto ti viem povedať, OK, toto sú tvoje a dám ti na to nejaký môj názor. A naozaj ja som nezjedol a na veľa otázok ani nepoznám odpovede. A ja si myslím, že ak má niekto zaručené odpovede na niečo, tak je to pre mňa podozrivé. A keď mi chodia zaručené príležitosti v čomkoľvek, tak sa veľmi pekne poďakujem a absolútne pre mňa je to akože sorry. Niečo tam smrdí, hej? Sorry. Ja nechcem byť arogantný, ale v živote som stretol extrémne, nazvime to, ľudí, ktorí sú že level 10 000 a keď sa s nimi človek rozpráva, tak ani Peter Riff, s ktorým som mal večeru v Lisabone, čo je bratranec Elona Muska, ktorý predal vlastne ten Solar City a už sa spolu nebavia, tak on tiež nemá zaručené otázky na nič. A to predal firmu za 2,6 miliardy a keby sme vedeli opakovať veci a úspech, tak taký Google alebo Apple by mali 125. výrobok neviem akom fielde, ale Google stále fičí na vyhľadávaní a na ad networku a Apple si predáva svoje devicey. Čiže ja zošerujem, ale každému vždy hovorím, že ty si to na to musíš prísť sám nakoniec. Takže. A keby sme mohli pomôcť k tomu, prídi si na to sám a nasmerovať. Ty si povedal jednu zaujímavú vec, že si povedal o tých 4 vnútorných a povedal si tam druhé slovičko bolo, že mindset. A ja si myslím, že mindset je fajn, ale absolútne nerozhoduje. Rozhoduje disciplína. Čiže moja jediná rada to je ten princíp 10 000 hodín. Keď chceš byť v niečom dobrý, tak si sadni nariť a rob to. A keď to nebudeš robiť, tak potom hľadáš skratky. A tie skratky častokrát možno nikam nevedú. Ja som svoj prvý milión videl, ja neviem, 12 rokov po začati. Po začati. Proste všetky peniaze sa musia točiť tam a nechcem byť ani arogantný, ale pre mňa to ako keby nič neznamenalo. Nebol to žiadny milník. Nebol. Čiže a paradoxne, že človek nájde v tej disciplíne potom zmysel. Odoprieť si, čím veci sú ťažšie, ak sa vám to podarí. Ja za deň zažijem 20 sklamaní sám zo seba a 20 víťazstiev, no mne sa dneska nechcelo ísť behať do -2 v tričku. Nechcelo sa mi. Ale nejako už som sa dohodol s kamošom, tak už som tam išiel a potom som mal z toho nejaký pocit. A toto je tiež ako keby to podnikanie, ja verím na také, že neexistuje silver bullet na veci. Sú také marginálne gains, teda zisky a keď sa tie podaria, tak to potom nejako funguje. A ja doprajem ľuďom tie úspechy, že z 0 na 100 miliónov, to je super. Ale ja som aj vďačný, že my sme to mali možno trochu inak a máme to trochu inak. Kto vie, či by nám neodvalilo dekel, vieš, že... Pekná myšlienka. Že ani nie tak mindset, akože zamerať sa v rámci možno tej témy skôr na tú disciplínu. Mindset má každý má mindset. Aj ten influencer, čo sa ráno zobudí a chce mať sníva o 100 000 followerov, možno má nejaký mindset, ale že či má tú disciplínu. Lebo tá rozhoduje podľa mňa. Aj zase, aký mindset, hej, lebo to sú rôzne pohľady. To, čo vieme, nás môže rovnako brzdiť ako aj to, čo nevieme, hej. Podľa mňa častokrát nás práve brzdí taký circle of competence sa to volá. Ja sa ospravedlňujem za tie anglické slovíčka. Určite ma nejaký vykarháte. Kruh kompetencií nejaký? O sebe. Čiže keď si urobíš Galupa, tak tam máš nejakých 5 vlastností tvojich silných stránok a častokrát si ľudia aj nahovárajú. Že jeden protiklad je, že ľudia si neveria a potom druhá vec, že ľudia si o sebe myslia viac, než sú. A... Jak to tomu hovorilo v tom Superstar, že tí čo vystupovali, všetci sa z nich smiali. Hviezdna rota? Hviezdna rota, hej, že takto, hej, že uletené.
No myslia si príliš... A v podnikaní, keď sa ti... Tak ty podľa mňa si musíš uvedomiť, čo je tvoja silná stránka, čím prispievaš a čo už je len, čo si myslíš, že vieš. Ale potom to naozaj nevieš až tak dobre a nájdeš tam niekoho, kto to vie. To je, že také tie klasické buzzwords sú, že Ačkoví ľudia hajrujú triple Ačkových ľudí. A ja by som to akože previedol na toto, že si myslím, že keď vieš, že koho potrebuješ a nespoliehaš sa len sám na seba a nešťúkáš do všetkého, tak niekedy to môže výjsť. A potom máš zopár vizionárov, ja neviem, Musk alebo Steve Jobs, ktorí sú proste tak silné osobnosti a možno, že aj tak jedineční, že to vedia utiahnuť nejakým tým svojim nazvime to mindsetom a disciplínou, ale ja som to povedal na začiatku. Ja o sebe si nemyslím, že som nejaký genius. Viem, kto som, viem, čo sú moje silné stránky, nepodceňujem sa, komplexy som nechal na základnej škole, ale na druhej strane... A čo sú tvoje silné stránky? Vieš, ja som aktivátor, to znamená, že a myslím si, že mám ako keby takú dlhodobú, viem pochopiť budúce výhody niekde v čase. To znamená, že ja nepotrebujem mať dneska, neviem čo, ale ja ti poviem taký prípad. Chcel som si kúpiť také auto, ktoré je karavan, lebo auto je totálny nezmysel, ale keď má nejakú pridanú hodnotu alebo funkciu, tak nejakým spôsobom tá hodnota nejakým spôsobom stúpa. No a tak som si objednal také auto, ktoré bude karaván a mal som na to čakať 3/4 roka a čakal som na to 2 roky. Proste nebudem ani spomínať značku, ale ja som s tým vôbec nemal problém, lebo ja som naučený z podnikania a zo života, že proste niektoré veci, že ono je it is what it is. Ja vôbec neviem ovplyvniť to, že prečo to auto meškalo, proste to sú veci, ktoré neviem, tak som to neriešil a tým pádom aj v biznise je to tak, že áno, strašne by som chcel niečo, ale chápem, že tie kroky niektoré z toho makra nedržím v rukách a niektoré držím, tak sa snažím, ale viem si počkať na tie výsledky. Čiže viem byť trpezlivý, ale na druhej strane v tých drobných veciach viem byť extrémne netrpezlivý. Napríklad, keď niekto robí chyby a zopakuje ich, tak okamžite chcem, aby sa to nedialo a vtedy viem byť akože aj veľmi nepríjemný. Čiže ja som si od teba zobral teraz z tejto časti, že trpezlivosť. Že nestresuj sa z veci, nestresuj sa z veci, ktoré sú také, aké sú. A ty nevieš ovplyvniť. A nemáš na nich vplyv. Tak. Áno. Ale tie drobné, ktoré akože v rámci firmy, lebo ty máš na nich zodpovednosť, lebo si majiteľ. Áno. Tak tie naháňam. A ďalšia vec je, že čo si sa pýtal, viem sa ospravedlniť. Ako keby viem... Aj spätne, keď zistím, že som možno urobil chybu alebo niečo, tak viem sa ospravedlniť, viem povedať, že moja chyba, sorry. A myslím si, že toto je... To sú hodnotové veci, presne. Nemám keby sa to vytracalo z bežného života, že ospravedlniť sa, poďakovať, byť vďačný, hej? No moje interakcie s policajtami sú také, že áno, ospravedlňujem sa, uvedomujem si, čo som urobil, keď sa ma opýtajú, že či viem, čo som urobil, tak na rovinu poviem. Proste tak to podľa mňa má byť všade. No. Ja som išiel raz, sme bývali v Británii a kamarát išiel z večernej alebo nočnej o 1:00 v noci domov a zastavili ho britskí policajti, Talian, kamoš. A speedoval, išiel rýchlo. A akože v meste, neviem, tuším, že ten 50-ka išiel 70, akože dosť. A bolo po 1:00 v noci a zastavili ho, a že kde sa tak ponáhla. A hovorí, že už to nevydržím, že potrebujem cikať. A druhý, že viete čo, ponáhlam sa, lebo zaspím. Jak zaspíte? Že čím dlhšie budem jazdiť, tým je vyššia pravdepodobnosť, že zaspím. Áno. Hej, to je ten argument adrenalinové jazdy, hej. No, čiže to len som chcel ilustrovať, že táto celá naša spoločnosť a politike by som sa chcel veľmi vyhnúť, ale myslím si, že my sme naučení klamať, vyhovárať sa, ukazovať prstom na iných. Keď chceme, aby tu nebola korupcia, no tak proste
musí to každý z nás nejakým spôsobom prestať robiť. Prečo si myslíš, že toto tu je? Ako teraz asi budeme zovšeobecňovať, hej? Čo by mohlo napraviť to, aby ľudia, povedzme, keď majú nejaký problém, aby neukazovali, nevyviňovali sa a podobne? Čo by mohlo zabrať, že vylepší to? To je veľmi ťažká otázka. Tie príčiny podľa mňa toho, kde sme, sú historické, sú možno nejaké aj endemické a sú možno aj kultúrne a ja nechcem mudrovať a nechcem sa navážať. Ja som hrdý Slovák, ale na druhej strane si treba uvedomovať, že čo sa nám vlastne dialo a prečo. No tak na severe proste 1000 rokov sa tu drelo na niekoho iného. Každý jeden z väčších konfliktov v Európe sa tadeto premlel. Každý tu nejak zanechal či už genetickú informáciu alebo čokoľvek a zobral. Proste ten majetok v podstate, prečo je Anglicko taký prístav? Tak majú ten London City, lebo vytvorili bankový systém. To znamená, že oni pretransformovali to veľké impérium, ktoré mali, to strčili ako keby do tých bank, ale zároveň tam je dlhodobá kontinuita toho, že keď ty niečo vlastníš, tak nepríde niekto po 40 rokoch a nezobere ti to. A Slováci si myslím, že my máme taký ten krát, že my musíme zarobiť teraz, aj cez mŕtvoly, lebo už zajtra nemusíme, lebo zajtra už tá situácia môže byť nejaká iná. Teda keď som ja nad tým úprimne rozmýšľal, že prečo ľudia sa chovajú tak, ako chovajú aj niekedy aj v službách a prečo, tak toto je hlboko podľa mňa v nás zakorenené a ešte možno ďalších veľa vecí. Ako keby tu nebol dostatok príležitostí na zajtra už, hej? Potom také niečo? No pozri, že však 89. sa udial, ja neviem, pred koľkatými 30 rokmi alebo tak nejako a potom 68. druhá svetová vojna, prvá svetová, že sú krajiny ako Švédsko, kde sa 300 rokov nič nestalo. Takéhoto, vieš, tak v Spojených štátoch, čo bola tá občianska sever proti juhu a decit, takže aj toto. Aj toto. No, aj toto. OK, to je taký pohľad, že do minulosti, to je zase opäť také, že tak vidíš, tak pre toto som taký. Že, ale čo s tým? Že, skôr toho som zapýtal, že dal by si nejaký tip, možno ako si sa ty v živote riadil, alebo ako možno vychovávaš svoje deti? Paradoxne na jeden hack našťastie prišli českí doktori a keď som tie dáta odchytil, tu boli, že doliny, kde bol endemický kretenizmus na Slovensku a bol preto, lebo bol nedostatok jódu v potrave a aj vo vode a preto my máme sol s jódom a vlastne keď ako malé dieťa nemáš dostatok jódu, tak sa nevyvinú dobre kognitívne vlastne schopnosti mozgu. Preto tí ťapákovci, preto ľudia, ktorí vedeli povedať 4 plynulé vety a decit. A musím povedať, že keď po prvej republike sa toto identifikovalo a začal sa pridávať jóda, to je napríklad jedna konverzia, ale našťastie tam už teda nesme. A keď sa pozerám na niektorých politikov, tak možno, že by im trochu jódu nezaškodilo. Sorry, musel som si ripnúť, ale... Kľudne. Dajte mi meč. Nie, vieš čo, že ja to poviem ešte arogantnejšie. Že prečo by človek ako ja sa mal vyjadrovať k nejakým politikom? Že pre mňa je to... Veľa z nich je... Ripni si kľudne. Si u nás v hradnom podcastri. Bratislava. No, zaujímavý kríž. Takže, no a vlastne, čo by sa malo udiať, ja si myslím, že čo by sa malo udiať je, a neviem ako na to, myslím si, že hodnota kvalitného vzdelania by ako keby mala stupnúť v očiach národa. A čo je to kvalitné vzdelanie? O tom sa nemusíme baviť, lebo to tiež úplne ja neviem na to odpoveď, ale v krajinách, kde si ľudia vážia vzdelanie a vzdelanie svojich detí a je to pre nich možno priorita, tak to možno veľa vecí zmení. Jo. Tam som dúfal, že to nejak pôjde, tá tvoja odpoveď.
Ja si myslím, že to je hlavne o vzdelávaní. O tom, že bohužiaľ nejakým spôsobom ľudia idú v živote a to je jedno teraz, kto to spôsobil, ale že oni sa zaseknú a potom sa už nevzdelávajú. Hej? A či to už je v 18 po strednej škole alebo po vysokej, jednoducho toho vzdelania tých múdrostí z praxe, ktoré vieme potom neskôr pretaviť aj do praktických činností, je strašne veľa a neučia nás na stredných ani na vysokých školách. Si mi nahral na smeč, lebo ja si myslím, že vzdelanie na začiatku by malo ako keby deťom priniesť dve roviny. Prvá je, že deti by mali mať radosť zo vzdelávania. A musím povedať, že ja som školu, a ospravedlňujem sa, to bol systém, nenávidel po 3 týždňoch. A to je podľa mňa, že katastrofa. Zabijak na ľudského kreatívneho ducha. To je, že katastrofa, lebo podľa mňa tie soft skillové, alebo tie vlastnosti, dovednosti, ktoré budú potrebné najbližšiu dekádu, je kritické myslenie, problem solving a podľa mňa kreativita. No a druhý bod, ktorý si ja myslím o vzdelávaní, že presne si to vystihol, že ja si myslím, že každý z nás by mal pochopiť, že vzdelávanie nemá koncový bod. Že ty sa proste, jak hovorí ten Norman Foster, čo som spomínal, jediná istota je zmena a keď sú teda zmeny dejú, tak proste ty sa neustále musíš vzdelávať, neustále musíš možno aj meniť svoje myšlienky a však teraz sa deje to, že napríklad celá kozmológia sa možno bude meniť, lebo proste zrazu máme teleskop, ktorý vidí oveľa ďalej a tie veci sú úplne inak a niektorí z tých vedcov sú z toho úplne vybúraní, ale o tom je veda, že veda proste nesmie mať v sebe nesprávny sentiment. A to je vzdelávanie, podľa mňa. Perfektné, to hovorí aj John Maxwell, leadership, že vlastne prvý krok v líderstve, vo vedení seba samého je osobný rast a nemáme byť ani zameraní na ciele, ale máme byť zameraní na rast, pretože pri osobnom raste sa mení otázka, kedy tam dôjdem do toho cieľa, že hej, lebo som zameraný na cieľ, kedy tam dojdem, kedy to dosiahnem, kedy budem mať ten milión na účte a tak ďalej. Ale pri osobnom raste sa ti v priebehu času mení otázka nie kedy tam dojdem, ale až ako ďaleko môžem dojsť. Jasné. A toto je famózna vec osobnostného rastu, že zamerať sa na alebo kam to vlastne chcem dojsť, alebo kam to kráčam. Áno, jasné, aj nájsť si smer, nájsť si tú víziu, ktorá ťa každý deň môže motivovať, lebo okamžite ako dosiahneš nejaký cieľ, napríklad ja som zabehol 53 km Spartan, sme sa bavili vo výťahu, ja som stratil cieľ a prestal som behávať. Lebo som si ho naplnil, takže naháňam už iné cieľe. Na druhej strane, akože ja teda sa snažím športovať, je to jeden z tých mojich hackov, ale zase ja milujem takéto výzvy, že ja som extrémne súťaživý typ a teraz vo štvrtok ideme hrať basketbal s firmou a musím si teda sa pochváliť, posledný zápas, čo sme hrali, neviem, nejakou náhodou som dal 7 trojek po sebe a vlastne teraz všetci sa chystajú, už mi hovoria, že ani nevystrelím a ja sa už tak teším, že jak to... Netrenoval som, ale ja preto žijem, pre tú súťaž a vždycky, keď si niečo nájdem, tak ma to ako keby teší. Ale nie je to jediná motivácia, čiže... Zabaviť sa pri tom, hrať sa... Áno, a ja berem šport a fyzickú aktivitu nie ako nejaké výzvy, ale ako životný štýl, ktorý dúfam, že tu so mnou bude až... Ja by som naozaj chcel byť aktívny do konca svojho života a tie obavy, ktoré ja mám, je, že keď náhodou príde nejaká choroba a už si vypnutý a ležíš niekde 10 rokov, tak to je niečo, čo by som asi nerad. A bol by som vďačný, kebyže to je nejak inak. Vráťme sa ešte k vzdelávaniu a k deťom a tak ďalej. Vlastne ty si chvíľu tu a chvíľu tam. Jak to teraz s tebou je, že si aj na Slovensku a si aj v zahraničí, si presťahoval rodinu, že? Deti sa... A toto ma zaujíma, lebo ja mám deti, ktoré rozmýšľam, že ísť do homeschoolingu a vytiahnuť z toho školského systému, ale zároveň akože aby neboli odstrihnutí od kolektívu, ale že ako to tvoje deti, koľko mali rokov, keď ste sa presunuli, ako znášali to, že ten prechod od svojich kamarátov niekde inde? No, to je podľa mňa dlhá téma. Začal by som naozaj tak obšírnejšie.
Ja preferujem pred vlastnením veci zážitky alebo nejaké spoločné s rodinou a musím povedať, že my sme veľmi veľa cestovali. Naše deti precestovali celý svet s nami. Niekoľkokrát sme boli na opačnej strane zemegule. Vianoce sme väčšinou trávili úplne mimo, keď sa to dalo. Takže naše decká videli ako keby celý svet. A cez koronu sme 2 roky vlastne cez leto požičali karavan a cestovali po Slovensku. To znamená, že videli aj Slovensko, aby si teraz niekto nemyslel, že... Sme sa museli niekde minúť, počúvaj. No... Som ťa nevidel. Poloniny sú pre mňa napríklad jedna z top lokácií, top 5 lokácií, ktoré som kde videl. To je niečo úžasné a mal som tam naozaj krásne zážitky aj s deťmi. No a to je tá jedna rovina. A druhá rovina je, že keď máš nejaký majetok, tak jak hovoria Chorváti, nemá ništa, nemá problém. Ale keď niečo máš, čo si vytvoril a získal, tak ti to víri v hlave. A ako dobrý hospodár chceš diverzifikovať. Takže moje hlavné aktíva sú teda samozrejme Pixel, no a potom mám nakúpené nejaké akcie, nejaké ETF-ka a potom mám nakúpené nejaké kryptomeny, mám investície asi v 10 startupoch. Zlato nemám, ale vymyslel som si namiesto zlata iné veci. To znamená, že dajme tomu hodinky, lebo sa mi to páči, že za tým je veľká filozofia, o tom by sme sa tu vedeli rozprávať ďalšie 3 hodiny. To som vôbec ešte do tejto oblasti neprenikol, tak ťa pozývam na budúce, môžeš nás oboznámiť. Hodinky, 3 privátne vlastnené spoločnosti Patek Philippe, Audemars Piguet a Rolex. No ale naspäť k tomu. No a potom v podstate som zistil, že ďalšia tá noha, ktorá by bola dobrá, sú nejaké nehnuteľnosti. A my sme dlho žili v normálne peknom byte tuto v Bratislave, ktorý sme si dizajnersky urobili, ale bolo to presne na centimetr vypočítané ako 5-členná rodina. No a tak som kúpil nejaké pozemky tu na Slovensku a viac menej tam mám už projekt domu, ktorý teraz ešte čakám na vhodnú chvíľu, kedy to začať stavať. A potom som diverzifikoval aj ako keby tú lokalitu a našiel som zaujímavé príležitosti v Portugalsku. Takže v podstate v Portugalsku som kúpil vlastne pri Lisabone dom. A bolo to také aj, nazvime to, investičné rozhodnutie. No a za tým celým je aj potom ďalšia tá rovina, že my ako rodina máme strašne radi more. Vlastne surfujeme, ja kitesurfujem, decka tiež surfujú už teraz, aj Lucia. A milujeme more a milujeme Kaliforniu a Portugalsko nám veľmi pripomínalo niečím Kaliforniu, ako čo sa týka tej teploty mora. Veľa ľudí je prekvapených, ale v Kalifornii je celkom zima. Myslím, že Mark Twain to povedal, že najväčšiu zimu zažil v lete v San Francisku. A musím povedať, že napríklad Lucia tam zažila svoju najväčšiu zimu tiež v živote. Lebo som mi povedal, že počuj, zober si z páperku, lebo tam vie byť ako príde hmla. Lebo tam, kde sa deje to, že ten oceán je v lete chladný a vlastne cez tú Golden Gate úžinu naťahuje hmlu vlastne do celej tej Bay Area a tam je veľmi príjemných 16-17 stupňov, fúka a hmla, vieš, to je akože celkom sranda. No a dom sa dokončil, my sme kúpili nový, boli sme tam a Lucia sa rozhodla s deťmi, že tam zostanú a ja v podstate tým, že tu mám biznis a teda rok, že tam zostanú a tým, že tu riadím alebo riešim biznis a tak som väčšinu času tu na Slovensku. Decka sú tam také alternatívne, našli sme tam také alternatívne školy, sa to volá, že BGA, Bright Generation Academy, je to vlastne
zdigitalizované kurikulum, Cambridge kurikulum a veľmi ako také ako keby učia deti učiť sa, čo je super. A je tam veľmi veľa zaujímavých vecí, o ktorých sme sa mohli dlho rozprávať. A teda deti urobili to rozhodnutie. Ale oni sú samozrejme vedené v slovenských školách, lebo oni tu budú robiť aj komisionálne skúšky a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže tá krajina môjho záujmu je Slovensko. Okay. Takže, no ale rodina je tam. Čiže tá škola, to je ako, oni sa tam vzdelávajú, hej? Áno, a potom robia skúšky tu. Áno. Stíhate to v pohode? Tak oni to musia stíhať a musím povedať, že Lucia je makačka. Myslím si, že keď som teda hovoril o disciplíne, musím povedať, že ja som oproti nej kinder človek, čo sa týka disciplíny. Ona je jeden z najdisciplinovanejších ľudí, aký som ja v živote stretol a to nepreháňam. No. Pekne. Tak máš doma dobrý support. Brutálny support a ja by som to aj už aj takto nepovedal, lebo ja sa vlastne na ženy nepozerám ako na support, ale pozerám sa na nich ako na rovnocenných partnerov. A to bola taká debata medzi nami teraz naposledy, lebo niečo som tak ráznejšie komunikoval a proste vyjasňovali sme si to, ale môj ako keby pohľad na to bol, že my sme si rovnocenní. Ja sa s tebou rozprávam ako s hocikým, s kým by som sa akože rozprával o takejto téme, takýmto tónom. A takže že sa na to takto pozerám. A ja si myslím, že Lucia je o level inde ako ja, vo väčšine akože veci vyššie. Takže... Ja som spozoroval teraz tiež u nás doma, že moja manželka Veronika zrazu som si začal uvedomovať, že aký je ona líder. No? Vieš, lebo ja tu pušujem niečo, prídem domov a ako keby som mal ja tú sukňu, že ja tam ešte prúdim a dávam veci, že a toto takto. A ono to tak v pohode, vieš, urobí všetko. A teraz som si zanalizoval posledných 6 mesiacov a hovorím si, tak kto tu je väčší líder, ona alebo ja, vieš? Áno. Že zbytočne niekedy fakt pušovať veci, to je jedno, akékoľvek, že to nie je tá cesta toho lídra a zvládanie veci by malo ísť hravo. A to si berem od teba ako od šéfa Pixelu, v úvodzovkách, lebo šéfujete tam viacerí, nie? Áno. Už nie som šéf. Že v podstate, hej, tuto ukončíme, povieme, že čo si a čo tu teda máte za hotdog. Ale že fakt, že priniesť tú hru, ktorú vydávate tej svojej cieľovej skupine, že do života, ale že aj hrať sa s tými vecami životnými, hej, či podnikateľskými alebo životnými, osobnými, že užívať si to. Ja si myslím, na tvári. Pozri, že ja si myslím, že život by sa nemal brať príliš vážne, aj tak je dosť ťažký na to. A pre mňa najväčší frajeri, filozofi, umelci sú stand-up komici. Milujem proste celú tú plejádu, ja neviem, Dave Chappelle, Ricky Gervais a že tam sa dá nájsť úžasné, čo mne sa páči, že ako keby ten komik dokáže pomenovať ordinárnu situáciu spôsobom, ktorý je že výstižný a ešte aj vtipný, čo je proste, že pre mňa je to. No a o to sa ako keby tiež snažím, niekedy to už nie je možno, že až na nejaké hranice, ale no taký je futbal, ako my hovoríme vo firme. A ešte som tej Lucii chcel povedať, že ja absolútne obdivujem to, a za akou rozvahou a kľudom ona dokáže riešiť niekedy aj stresové situácie alebo čokoľvek, a v tom je mi akože veľkým príkladom. Takže niekedy tiež sa mi to už darí a je to akože super. Takže toto je CEO doma u Šickových. Áno. A teraz ešte povedzme, zakončíme, to bolo funny, keď si mi to povedal. Ja som sa totiž pýtal Šimona, že ako to máte, že ty si CEO teraz naspäť, lebo som čítal nejaký článok, že koncom roku 2022 si sa mal vrátiť do role CEO. A to sú také, že áno, my sme nemali nikdy takú nejakú tlačovú správu, ale že je to nejaká, nazvime, interpretácia, ale akože je to OK, že ja som len rozbiehal R&D asi 2 roky, Research and Development, teda veda a výskum u nás vo firme, a my nemáme vlastne CEO, ale zase, aby som povedal, že máme board riaditeľov,
ktorý riadi Chief Operation Officer, čiže COO. To je chalan, ktorý sa volá Dano Duranka. Myslím si, že to robí veľmi dobre, veľmi je to upratané, má ako keby veľmi priamy ťah na bránu a pre mňa je on taký akože teraz ten líder, tak ten organizačno zastrešujúci. No a vlastne Marian a ja, my sme tiež súčasťou toho boardu, Marian sa staral o marketing a Marian je vynikajúci taktik, takže aj o takéto rôzne veci. No a on si dal, teda on rád mystifikuje, alebo respektíve my nie sme veľmi takí, nemáme radi také tie oficiality. Ja som teraz išiel Gegerovi vo fliplopoch a nebola to žiadna póza, mne to ani nenapadlo až potom. Ako si išiel? No, my sme boli, ja som bol súčasťou vlastne nejakých odborníkov pre ten plán obnovy, ale to by bolo zase na jednu veľkú tému. No a Marian, teda ešte naspäť k tomu, tak on si dal taký titul, že HOT, teda Head of Trolling, lebo teda sa nebere vážne. A ja, keď som sa vrátil z toho R&D, lebo to som už odozdal a akože som v tom borde, tak ja som si dal funkciu DOG, to znamená Director of Games, ale spolu je toho DOG. A ja mám strašne rád psy a my dokonca máme aj psy v vlogu, máme takú okrídlenú výžlu, Maxa, ktorý už teda není medzi nami. A tak mi to prišlo celkom akože vtipné, že my sme s Marianom hot dog. Takže. Tak opäť potvrdzujete tie zakorenené hodnoty, baviť sa pri práci. Koľko času denne ešte povedz hráš hry? Závisí, mám obdobia, ja som taký akože fanatik, že ja keď niečo robím, tak to proste poriadne. Žena ťa nevidí, hej, celý víkend, hej. No, teraz hlavne je to zaujímavé v tom, že ja som viac menej 3 týždne sám tu, takže mám veľa času aj na firmu, veľa času na šport, veľa času na kamarátov a aj veľa času na nejaké ponocovanie pri hrách. Ale musím povedať, že teraz naposledy, okrem teda hrania sa profesionálneho, čomu sa venujem tak pol až 4 hodinku denne, tak som nič nezapol, ale verím tomu, že sa príde nejaká etapa. Príde nejaká príležitosť a zapnem. Tak keď ťa môžem pozvať, tak môžeš si zahrať na takej veľkej obrazovke, áno, to je pekné. A to je niekoľko televízorov. 6. Ale fajn, super. Čiže je to také nárazové. Ale stále sa zahraš. Áno, ja milujem realitu, ktorá je vytvorená s nejakými inými pravidlami, ktorá je nejakým spôsobom challengeujúca. Ak sme sa bavili, milujem strategické hry, žiadne iné sa moc nehrám, nejaké budovateľské stratégie. A ja mám nejde v hlave popri tom môj paralelný príbeh, vieš, ako... myslím, že Marian má taký claim, že don't grow up, it's a trap. A v niektorých veciach možno ako keby zostať a tešiť sa možno aj z banálnych vecí. Neviem, no možno, že ten život je o trošku... Preložíme don't grow up, it's a trap. Nesnažte sa vyrásť akože v toho dospeláka, lebo že v tom je pasca. Áno, lebo tam je potom pasca. Tam sú tie rôzne nánosy. Potom ste už tí veľkí, dôležití a s kopcom problémov, ktoré možno, že ja milujem šport a keď idem behať a potrebujem reset, to už vtedy viem a potrebujem nejaké tepy, takže ja neviem behať zónu 2, ale ja idem do mŕtva, lenže ja to robím ako keby reset, lebo z tých 90% problémov, čo mám v hlave, tých somarín, väčšina je fuč a nie sú to problémy. Tak tuto mám niekomu zavolať, čo si z toho v hlave vytváram, nejaký problém. Veľmi dobré. No dobre, Šimon, ešte predtým, než sa rozhodneš, ešte jedna otázka. Ma to zaujíma. Pozri, pre mňa je za mňa 10. Federation. No. Ďakujem. Pixel Federation, čo teraz? Čo teraz tlačíte? Jakú hru, ktorá stojí za zmienku? Je to niečo nové, alebo už rok to je na trhu, alebo čo to je? Dobre, tá situácia je taká zaujímavá, lebo my sme mali veľký boom cez COVID a potom sa v podstate to nejakým spôsobom korigovalo.
A teraz podľa mňa tie makro ukazovatele minulý rok trošku klesali. Myslím, že mobilný trh celkovo trochu klesol. Teraz sú nejaké odhady, že to má stúpať. Čo je pravda, že ten trh sa aj konsoliduje. To znamená, že firmy sa meržujú a robí sa veľa akvizícií. My sme boli tiež oslovení niekoľko desiatkami subjektov, ktoré chceli ako keby akvirovať Pixel, ale zostali sme akože nezávislí. A tým pádom je to taký boj, že tie pravidlá sa menia. Myslím, že aj tretie strany doťahujú opasky, veľké platformy. Takže je to zaujímavé, nie je to len o tom produkte, ale je to o celkovej tej stratégii, možno tej akvizície a celkovo. My sme dokončili pred rokom, a dlho to rozbiehame, jednu hru, ktorá sa volá Puzzle Adventure. Je to taká puzzle hra pre aj staršie ženy a mužov, kde vlastne je taký detektívny príbeh. Teraz vyzerá, že sa nám to celkom pekne rozbieha. Pred pár mesiacmi sme dokončili takú, nazvime to, my to voláme Tycoon, to je taká budovateľská stratégia, tiež tá cieľovka sú ženy, je to v podstate, voláme to, že Taffy Farm, ale ten názov tej hry bol, že Candy Factory a je to o tom, že keby som to mal veľmi tak nejako prirovnať niečomu, je to možno Willy Wonka alebo čokoládová fabrika, že vlastne robíš, pečieš rôzne koláče a stávaš si celé to mesto a tie stroje, kde to pečieš a je za tým nejaká stratégia. Máme takú hru, ktorú rozbiehame dlhšie a ktorá sa volá, že Port City. No a dve veľké najväčšie veci, alebo tri. Jedna vec je, že naozaj bušíme do AIčky, to znamená, že vlastne chceli by sme dokázať vytvoriť drobné produkty čisto s AIčkou. A druhá vec je, že... To bude akože v rámci gamingu? Áno, v rámci gamingu. Ja si myslím, že umelá inteligencia bude veľká a už začína byť v rámci gamingu, lebo je to prirodzené, že ja si myslím dlhodobo, že ten content sa bude šiť na mieru. To znamená, že ty napromptuješ AIčku a ona ti urobí na mieru hru a film. Takto. Tam idete, hej, do tohto? No, aj možno. Aj dúfajme. Takže, aj možno dúfajme. Aj dúfajme. No a tie ďalšie dve veci sú, že snažíme sa byť najväčší brand vlákových hier na svete, teda budujeme TrainStation brand a popri tom budujeme TrainStation 3, ktorá by mala byť naozaj veľmi realistická, ako keby taký AAA kvalita. Čiže niečo také ako Tycoon Transport kedysi? No, ale toto bude... toto bude tak viac nás, áno, je to takýto typ hry, áno. Transport, náklady, osobná doprava a tak ďalej. A zároveň ten vlak budeš vedieť už aj riadiť a naozaj vyzerajú ako realisticky, veľmi sme to urobili. Takže, alebo robíme, takže na to sa celkom teším. Máme kopec takýchto víziev. No. Prepáčte, AI, Tycoon 3... AI, brandy, teda AI je veľká téma, brand je veľká téma, TrainStation 3 je veľká téma a popri tom ešte sme vydali ďalšie 3 hry, ktoré vlastne... Tak akože takto, že... Ročne koľko dáte tak hier vonku? No, to závisí. Niektoré roky nedáme, že nič a potom príde, že sa to nakopí. Nám ten vývoj trošku dlhšie trvá, akože závisí to presne aj od podstaty toho, čo robíme, ako robíme a niektoré veci by sme aj chceli zrýchliť, ale my si teraz nemyslíme, že je to úplne len o tom. Je tam, v tom zohráva rolu aj marketingová stratégia, teraz čím ďalej, tým viacej a kebyže ideme hlbšie, akože také že témy, že čo vám pomáha najviac pri vývoji hier, že nejaká technológia alebo okrem umelej inteligencii. Vieš čo je také, je to nejaký algoritmus alebo metodológia toho, akým spôsobom hľadáme nový produkt. Myslím, že v tom sme extrémne rigidní v zmysle toho, že ako keby veľmi tvrdo a podľa mňa aj skoro začíname hľadať nový produkt. Veľa vecí a konceptov sme už zabili, akože zabíjame. A tak je to
začíname nejakým discrete sales modeling, prieskumami, kde vlastne cez kľúčové slova sa snažíme v nejakom danom odvetví, napríklad transportné simulácie, nájsť to, čo by tých ľudí mohlo zaujímať. Potom sa z toho robia nejaké kampane, ktoré testujeme, že ako na to reagujú, aké sú konverzie. Potom sa urobí prototyp, ten sa playtestuje s nejakými hráčmi. A keď toto sa dá nejaké čísla a nejaké pocity, tak potom až ideme robiť produkciu. A tá produkcia trvá rok až rok a pol. No a potom ďalší rok trvá, kým vôbec tú hru rozbehneme na marketing. Čiže je to akože celkom... Máme produkty, do ktorých sme dali že 10 miliónov. Že proste v čase. Wow. A ešte teraz sa to začína vrácať. Čiže super. Je to také, no. No teraz spomínal 10 miliónov, tak hneď mi zapla otázka, ktorú som sa ťa neopýtal ešte. Počúvaj, z tohto asi urobíme dve časti. Zabudol si sa pýtať na peniaze. Toto, dobre, no okay. Čiže ty spomínal 10 miliónov, ale spomenul si, že investíciu máš v Pixel, akcie ETF-ka, kryptomeny, startupy, hodinky, nehnuteľnosti. Všetko OK. Čo ma celkom zaujíma, pretože ja sa venujem tej téme, že podpore podnikateľov v rámci marketingu, v rámci predaja a biznisových stratégií. A keď hovoríme vlastne o podnikaní, tak vlastne je to, celý čas hovoríme o tebe ako podnikateľovi, o vás, že vlastne je to cesta k tej slobode, jak si povedal na začiatku. A teraz, keď si vyberáš startup, keď si vyberáš ty ako investor, že chceš do niečoho zainvestovať, asi máš nejaké kritériá, na základe ktorých sa rozhoduješ, nie? A čo tam hľadáš, čo tam pozoruješ? A teraz toto chcem, aby odznelo, pretože na toto by sa mali ľudia zamerať a toto by tam mali splniť, keď chcú budovať svoje firmy. Pozri, že ja si myslím, že každý jeden self-made man alebo ten investor, ten prístup má iný. Čo si myslím, že je spoločné, že neinvestuje sa len do nápadu, ale investuje sa do ľudí. To znamená, že ja extrémne čítam ľudí, do akej miery sú oni pre mňa dôveryhodní, teda nejaký due diligence, možno ich kultúry, ich toho, kto sú ako ľudia. Ja nechcem zveličovať, ale tie nástrahy v každej dobe sú iné. Napríklad v tej našej dobe 2007 bolo ťažké zohrať investície. Teraz bola chvíľku doba, kedy tie investície bolo ľahšie zohnať, ale ľudia neboli fokusovaní. Že ja poznám veľa ľudí, ktorí proste nevyšali ten nápad, tak dobre, no, tak ideme do nového nápadu a to je taká ďalšia výzva, ktorú treba ako keby možno aj prekonať. A ja som skôr taký klasický angel, že vlastne ja mám rád veci, ktoré sú veľmi akože skoro, zatiaľ negenerujú, sú pre-money, negenerujú revenue, ale je to skôr nejaký nápad. Milujem malé tikety, to znamená, že nemám nikde viac ako 5%. Lebo verím to, že tá zodpovednosť není, ja ju nechcem prebrať, je na tých ľudí a na tom týme, oni to musia dať. A zopár aj zaujímavých investícií, ktoré boli no-brainer, som odmietol a tie dôvody nechcem rozvádzať, lebo si vážim zase tie týmy, ktoré o tie investície... Nemusíš menovať, ale možno povedz, že čo pre teba je kľúčové nápad? Keď mi niečo vadí, čo je len že milimeter, že niečo mi nesedí, tak väčšinou urobím rozhodnutie. Vieš na feeling aj niekedy. Áno, jasné, nie. Intuícia skôr. Intuícia, nie, proste nie. A teraz mám aj taký kvázi blue chip, že zainvestoval som do jednej firmy, ktorá robí účtovníctvo a majú nejaké plány, chcú robiť aj poradenstvo a možno chceme zakomponovať AIčku do toho celého. Takže a tam sa mi zase páči extrémne drive toho zakladateľa. Je to podľa mňa triplačkový človek a uvidíme. No. Takže takto sa na to pozerám. A ja si uvedomujem aj tú silu toho, že častokrát aj fondy alebo aj iní sa pozerajú na to, že kde investujem, alebo ja to tiež takisto robím a častokrát ja vytvorím investičné skupiny, ktoré sú zložené z 3-4 ľudí, ktorých oslovím a dáme dokopy nejaký ten prvotný balík. Takže super. Máme niekoľko takýchto investícií. Super, tak som rád, že si
prijal pozvanie koľko si nebol v médiách už? Rok asi. Vieš čo, takto je to skoro rok, lebo bol som u Jakuba Ptačina, on má takú show na Orave a tam som bol v januári, ale to bolo dohodnuté už dopredu, neviem koľko, takže to som povedal a potom som tak nejak rok nebol nikde. Super. Ja si myslím, že máš čo odovzdávať ešte viac. Je to len vec pohľadu, že asi pravdepodobne toho bolo veľa po tých rokoch úspechov. Tak si oddychol a zdieľaj ďalej, lebo máš ako fajn tam vieš, tipy, nápady a hlavne vieš, niektorí fakt je, že sa berieme a asi pravdepodobne aj ja som sa bral ešte donedávna príliš vážne a ide to tými fackami životnými, že ťa naučia a potom si povieš, veď vlastne si to treba len užiť. Ale pozri, však je to smiešné. Mať z toho zábavu. Celé je to smiešné, že naozaj, že ja som sa stretol, ja neviem, s Tripom Hawkinsom, stretol som sa s tým Petrom Reevom, stretol som sa s nejakými miliardármi. Inak povedz, čo sú to za mená, lebo neviem, či to budú poznať. Tak Trip Hawkins je zakladateľ Electronic Arts a robil so Steven Jobsom, robil marketing. Peter Reeve je bratranec Elona Muska, je to taký sused. A proste, že tam není že život bez ohľadu na to, kde si, je podľa mňa stále o nejakom grindení niečoho, o snažení sa, zlepšovaní sa. A prečo by som si ja niečo mal o sebe mysleť, keď sú nado mnou nejakí, ja neviem, ľudia, ktorí sú úplne iný level a ty si o sebe nič nemyslia, respektíve sú takí skromní, že tomu nerozumieš a páči sa mi aj ten prístup, je to trošku taká póza, ktorú som si ja tiež prevzal. Moje najobľúbenejšie auto je Mini Cooper, starý, všetci sa zo mňa rehocú, ale proste, že ja to proste milujem. Tak, máš tam dosť miesta? Nemám, ale jazdí to ako motokára. Takže, ale zase to vedie k tomu, že ak sme sa bavili o Slovensku, že ja zase nechcem machrovať, lebo my si za sebou nesieme toľko bolačiek a toľko komplexov, že podľa mňa ľudia trošku aj chcú ukázať niečo, že aha, ja mám toto, alebo niečo, že ja sa na to pozerám, no tak sme v tomto štádiu. Niekde už v tom štádiu nie sú. Ja milujem predávať, ja milujem telefonovať. Chalani vedia, ja keď netelefonujem... Predaj mi tento meč. Keď deň netelefonujem, tak normálne, že ja pením, hej, lebo tie administratívne veci, však poznáš to, hej, vo firme, čo treba. A ja keď netelefonujem, ja pením. A keď telefonujem, a že minule som dal 51 telefonátov za deň, vieš, a ešte popri tom som riešil ďalšie tu na akože debatky, tak som bol taký vysmiatý, taký šťastný, vieš, lebo vidíš tie príležitosti tam pred sebou a vidíš tam, že... Ja nenávidím telefonovať, hej, ja každému píšem jak taký DGŽ SMS-ky alebo maily, vieš. Ako, tu by som ti povedal, že keď ťa môžem trošku ti dať tip, ja to hovorím, že my vlastne, ja prinavrácam tým, že toto aj učím a trénujem, ja vlastne prinavrácam do tejto spoločnosti ľudskosť. Ja prinavrácam naspäť hlas, že nielen e-maily a SMS-ky, ale že väzba, komunikácia. Veď ja vás nejdem uhryznúť, ja vás nepresvedčím, veď to vy sa musíte sami presvedčiť. Ja vám len ukážem niečo, čo nevidíte, lebo keby ste to videli, tak už to riešite. A tým, že to neriešite... To je najobľúbenejší, a už to sa nepoužíva, fax. Fax bol super. A my sme dokonca, keď sme začínali z Apple, paradoxne technologická firma, s nimi sa nedalo nejak ináč komunikovať o tých najdôležitejších veciach a právnych iba cez fax. A my sme vtedy už nemali fax, sme proste hľadali po Bratislave faxy. A to som chcel povedať, že a vlastne dostávame však pri telefonovaní hejty, hej, dostávame, že už mi nevolajte a toto, alebo nadávky. A teraz hovorím, že naša zodpovednosť je to zabrzdiť. Aby sme to neposielali ďalej, tú negatívnu energiu. Čiže ja to zastavujem, vieš, ale predtým tiež, keď si ma to tak nasralo, hovorím si, a nejakého prvého som zotrel. A to je z toho dôvodu, že sa bereme príliš vážne. Že byť v pohode, užívať si to. Dcera ide do školy a ja hovorím, Anabelka, čau, uži si to. Že uži si ten deň, jednoducho. A nenosí sa to, že jak? Užiť si? Áno, uži si ho. Ja si užívam pri telefonovaní, mňa nič viac nebaví.
jak telefonovať a potom učiť to telefonovanie, učiť ten predaj, hej, vzdelávať, trénovať tých ľudí. No čo sa nič nepokazí, že keď si slušný, aj keď niekto na teba neslušný, tak to je vždycky taká drobná výhra. Neslušnosť a nasranosť je jeho problém, on nezvláda nejaké veci, nie ja. Mne sa páči taký výraz pre toto, že verbálne aikido, lebo aikido je také bojové umenie, kde ako keby využíva sílu toho druhého v svoj prospech. Jo. A vlastne Marian Gazdík, taký chalanisko, ktorý, ja o ňom tvrdím, že on pozná všetkých, on robil Startup Grind a on ma prekonektoval na šialených ľudí a je to strašne zlatý človek, tak on hovoril, že napríklad keď sa niekomu predstavíš na ulici, ktorý je na teba agresívny a povieš svoje meno a povieš mu, že vtedy sa častokrát ako keby úplne zmení celá tá dynamika, že ten človek zrazu zostane ako keby zaseknutý a častokrát mení ten agresívny prístup, čiže cool, áno. Zaujímavé. No a vieš, že je to presne, že ja si myslím, že presne, ak si to ty povedal, že ty si zodpovedný za to, aby sa to zmenilo a keď to chceš, tak aj to vieš exekuovať, lebo ja sa priznám, že ja niekedy to proste nedávam, ale... Každý máme svoje, vieš, čo nás baví a teší. Pre mňa je telefonovanie ako šoférovanie niekedy, aj keď akože v tom šoférovaní už sa snažím nejako ten zen aplikovať, ale je to ťažké, no. Tak. Dobre, zhrňme to tak, že robte, čo vás baví, ale niekedy sa vystavte aj tomu tej bariére, tej jak sa tomu hovorí, že zóny pohodlia. Že výjsť za ňu a v podstate užívať si to. Chceš dať, Šimon, niečo nejaké záverečné slovo? Že áno, že zaujímavé. Keď teda niečo potrebujete, tak si to kúpte. Keď sa chcete zahrať, tak z Pixel Federation. Nie. Neviem, ja si myslím, že ja by som to celé že naozaj smeroval k tej disciplíne a k tým 10 000 hodinám. Keď chcete hrať dobre na gitare, keď chcete hrať dobre hokej, keď chcete hrať dobre basketbal, tak sa tomu musíte venovať. Musíte nad tým rozmýšľať, musíte byť smart, to znamená, že musíte tie veci robiť nejako inteligentne a zlepšovať sa. A áno, a ďalšia vec je, že to, čo som hovoril s tou zmenou, že všetko bude inak. A keď ste dostatočne flexibilní a agilní, tak máte šancu zareagovať na to, že všetko je nejako inak. Tí najlepší to vedia teda ešte aj predikovať, to znamená, že nečakajú na to, keď sa to zmení, ale ako keby predbehnú tú zmenu a sú ready. To sú technológie častokrát, takže toto sú také dôležité veci, ktoré by som ja povedal, že sú v podnikaní dôležité, ale to sú naozaj všeobecné veci, ktoré hovorí každý v podstate, kto si tým prešiel. Opäť hovorila skromnosť Šimona Šicka. Prajem vám pekný deň, majte sa. Čaute.